Strava musí byť pestrá a musí obsahovať všetko a v správnych dávkach, čo náš organizmus potrebuje na jeho správne fungovanie. Otázka z titulku videa znie, prečo až teraz? Teda, prečo sa až teraz prichádza s takým geniálnym riešením nášho zdravia? No, neprichádza, ono to tu už bolo, len osveta sa oberala úplne iným smerom a výskumy tak povediac tiež. Trošku tendenčne. Teda až na výnimky, lebo niekde vedci pracovali presne na tom, aby sme mali v rukách určitý nástroj a teda vo svojom videu a o cenách a kvalite omega-3 produktov som hovoril aj o tom, že rozdiel je práve v ochrane omega-3 mastných kyselín pred oxidáciou. Takže pracovali na jednom, pracovali na druhom. Ak konzumujete ryby, konzumujete s nimi aj polyfenoly, ktoré majú vo svojom tele a tie pochádzajú z riaz. Tiež som hovoril o tom, že väčšina firiem s omega-3 doplnkami má z toho veľký biznis. Možno nevedomky, ale vyrábajú neúčinné preparáty, aj keď deklarujú vysokú koncentráciu omega-3 mastných kyselín vo svojich produktoch. Lenže ich využiteľnosť pre naše telo je minimálna. A nad týmto sa zamýšľali niektorí vedci a výsledky prichádzali postupne. Prečo až teraz? No treba si uvedomiť aj to, že každý biznis pochádzajúci z nejakej krajiny sa musí do druhých rozšíriť nejak postupne. A to je vrátane zázemia, teda akéhosi servisu nielen pre zákazníkov, ale aj pre obchodníkov, ktorí budú v tomto segmente pracovať. A tieto procesy nie sú jednoduché. Napríklad lokalizácia web stránok do jazyka danej krajiny, príprava dokumentov či tlač papierových materiálov v danom jazyku, no i nájdenie človeka s jazykovými znalosťami a znalosťami problematiky chodu firmy, treba do supportu a podobne. Firma Zinzino vstúpila oficiálne na český a slovenský trh koncom minulého roka, ale užívateľov produktov už bolo viacej cez iné krajiny. Čo je podstatné, až teraz vlastne prišiel účinný nástroj pre prirodzené zlepšenie zdravia. Začínajú to chápať aj mnohí lekári a pridávajú sa postupne k nám. Zistili totiž, že dokážu omnoho efektívnejšie pomôcť svojim pacientom, nakoľko vidia výsledky krvných testov už na bunkovej úrovni a vidia aj posun pri aplikácii nášho riešenia. A poznatky svojich kolegov nespochybňujú tak, ako nás spochybňujú bežní ľudia. Niektorým môžem predkladať dôkazy priamo pod nos, aj tak si budú stále hovoriť svoje. Stretol som sa aj s tým, že niekto povedal, že veď to znie ako zázrak, tak sa nedajte vysmiať. No, skúste vysmiať ľudí, ktorí sa už zbavili svojich zdravotných problémov. Na záver teda už len taký poznatok zo skúseností z môjho života. Niektoré veci potrebujú ukázať výsledky v nejakej blízkosti, aby ich človek dokázal akceptovať. A tiež ľudia musia dozrieť na určité veci, aby ich začali vo väčšej miere akceptovať. Čím bude pribúdať výsledkov krvných testov tých na začiatku i po 4 mesiacoch a čím bude viac ľudí, ktorým sa zlepší zdravie, najmä tých, o ktorých iní vedeli, že im zatiaľ ani lekári nevedeli pomôcť, tým budú ľudia viac dôverovať aj nám, že to, čo im rozprávame, nie sú rozprávky, ale skutočná realita. Takže prečo až teraz? No radšej teraz ako nikdy. A ak ste narazili na toto video náhodne a ešte neviete, ako to celé vlastne funguje, prečo si dokáže človek sám zlepšiť svoje zdravie bez chemických liekov, pozrite si moju prednášku o príčinách chorôb a riešení zdravotných problémov.